Bude veľmi veľa akcií sprievodných, ktoré budú môcť ľudia zažiť naživo v mestách a samozrejme vyvrcholí to celé na Dni otvorených dverí v Markíze, ktorý plánujeme na 20. augusta. Zuzana Ťapáková nám prezradila aj to, prečo sa na Deň otvorených dverí k nám do Markízy oplatí prísť. Určite sa môžu tešiť predovšetkým samozrejme na stretnutie s našimi ľuďmi, to znamená s našimi hercami z ordinácie z Ružovej záhrady, už aj niektorými novými hercami, ktorí budú hrať v našich nových seriáloch. Samozrejme s našimi moderátormi a redaktormi, myslím si, že od Telerána až po spravodajstvo so všetkými. Samozrejme s našimi najpopulárnejšími zábavnými moderátormi, ako je Vilo a Adela. Myslím si, že tu bude množstvo diváckych atrakcií, spevákov, hudobných skupín, výstupy Dara Rollins, Peťo Cmorík, víťazi Superstar, kapely ako je Desmod, No Name, IMT Smile, Peťo Naď a mnohí ďalší, takže naozaj tých atrakcií je pripravených veľmi veľa. Pre deti tu budú rôzne adrenalinové súťaže, detské atrakcie, budeme rozdávať aj nejaké darčeky, takže myslím si, že je prečo prísť a že sa to oplatí, pozývam všetkých. Vzhľadom na to, že teda je to naozaj také vyvrcholenie oslav toho 15. výročia, tak máme pripravené viaceré prekvapenia, ale jedno bude možno také special a verím tomu, že divákov zvlášť poteší.